si s partnerom plánujete mať dieťa, čaká vás vzrušujúce obdobie. Možno ste už prestali používať antikoncepciu. Tento film vás prenesie späť na hodiny biológie. Je to podobné, ako keď včielka opeľuje kvet. Každý mesiac sa vaše telo pripravuje na oplodnenie. Asi 2 týždne predtým, ako vám začína menštruácia, prichádza k ovulácii. Počas ovulácie sa uvoľňuje zrelé vajíčko. Po jeho uvoľnení môže dôjsť k oplodneniu. Ak ste sa milovali a semeno sa dostalo do vajíčkovodu, môžete byť oplodnená. Vajíčko prežíva po ovulácii priemerne 12 hodín. Pokiaľ nie je vajíčko oplodnené, umiera a vy v konečnom dôsledku dostanete menštruáciu. Ak sú spermie vo vnútri, zoskupia sa okolo vajíčka a vyvinú maximálne úsilie dostať sa do jeho vnútra. Prvá spermia, ktorá úspešne prenikne dovnútra, oplodní vajíčko. Oplodnené vajíčko prechádza vajíčkovodom do maternice a pokiaľ ide všetko tak, ako má, uhniezdi sa a začína rásť ako vaše dieťa. Teraz viete, že otehotnieť môžete iba vtedy, keď sú prítomné spermie v čase vašej ovulácie a možno sa pýtate, kedy je najvhodnejšie obdobie milovať sa bez toho, aby ste museli nevyhnutne používať stopky alebo kalkulačku. Pri normálnom menštruačnom cykle trvajúcom 28 dní, 2 týždne pred vašou menštruáciou prichádza k ovulácii. Približne v tomto čase ste najplodnejšou. Keďže spermie môžu prežiť dlhšie, môžete otehotnieť už 3 dni predtým, ako dôjde k ovulácii. Na určenie presného termínu vašej ovulácie si môžete urobiť ovulačný test. Vďaka testu viete, kedy si naplánovať romantický večer so svojím partnerom, tak aby sa zvýšili vaše šance na otehotnenie. Pomôže stánie na hlave k rýchlejšiemu otehotneniu? Nie, to nie je potrebné. Existuje samozrejme niekoľko typov na zvýšenie vašej šance na otehotnenie. Po milovaní si chvíľu poležte. Niekedy spermiám trvá dlhšie, než sa vyšplhajú hore vajíčkovodom. Milujte sa 2 až 3 týždenne. Najlepšie tesne pred dňom vašej ovulácie. Zaujímavé je, že pri milovaní je stará misionárska poloha, kedy je muž hore, priaznivou polohou pri úsilí o otehotnenie. Aj poloha z boku je považovaná za veľmi dobrú. Zdravý životný štýl zvyšuje vaše šance na otehotnenie. A preto už v čase pred otehotnením prispieva k zdraviu vášho budúceho dieťaťa. Spýtajte sa sama seba. Stravujem sa zdravo a dostatočne športujem? Konzumujte mastné ryby. Obmedzte príjem kávy. Nepite akýkoľvek alkohol. Nefajčite. Odporúča sa užívanie kyseliny listovej odvtedy, ako sa rozhodnete otehotnieť. Toto znižuje riziko ráštepu chrbtice dieťaťa. Užívajte kyselinu listovú minimálne 8 týždňov po otehotnení. Hýbte sa. To je najlepší spôsob, ako predchádzať obezite a udržiavať sa fit. Trvá približne rok, kým otehotniete. Každý mesiac máte 15% šancu. Trpezlivosť je súčasťou tohto procesu. Nikdy neviete, ako dlho vám bude trvať, kým otehotniete. Zvyčajne 30% žien otehotnie po 3 mesiacoch. Po 6 mesiacoch je to 70%. A do roka otehotnie 80% žien. Do 2 rokov je tehotných 90% žien. Kým otehotniete, trvá to istý čas. Bude to teda aj skúška vašej trpezlivosti. Asi po roku sa môžete ísť s partnerom poradiť k lekárovi alebo si vyžiadať konzultáciu s odborníkom. Cítite napätie v prsiach? Neprišla vám menštruácia? Nevyzeráte niekedy dobre? Máte pocit, že nie ste vo svojej koži? Môžete byť tehotná! Urobte si test raného tehotenstva 4 dni pred očakávanou menštruáciou. Môžete si urobiť štandardný tehotenský test v deň vašej očakávanej menštruácie. Urobte si test a zistite, či sa vaša túžba po dieťati splnila. Navštívte www.prediktor.sk. Položte otázky tehotenskému poradcovi. Vypočítajte si svoje vlastné biologické hodiny, ktoré vám pomôžu určiť vaše najplodnejšie dni. Keď sa dni počítajú, počítajte s prediktorom.